Prečo sa mi riadel zamotáva a ťažko posúva? Existujú tu dve možnosti. Prvá je, že ak sa hriadel zamotáva, znamená to, že sa v ňom nahromadilo príliš veľa zotrvačnosti a odkrytý hriadel, ktorý je mimo potrubia, sa teraz zamotáva. Ak sa však hriadel zamotáva alebo ťažko posúva vo vnútri potrubia, znamená to, že skutočná hrúbka, priemer toho hriadela, nie je vhodný pre danú veľkosť potrubia. Napríklad, ak použijete štvrťpalcový, teda 6 mm hriadel v 6-palcovom potrubí, je jasné, že ten hriadel je príliš malý. A čo sa stane je, že po čase, po určitej vzdialenosti sa ten hriadel začne navíjať na vnútorný obvod potrubia a bude ťažké ho ďalej posúvať. Aby ste tomu predišli, jednoducho si zaobstarajte hrubší hriadel, ktorý je vhodnejší, primeranejší pre daný priemer potrubia. Ďakujem za sledovanie.